Takže ľudia, pozdravuje Ujo, Bufe som opäť v autoservise Ušeďa, tu pri nás Graffiti zóna pri Flow Control Shope a idem si dneska vyskúšať tieto parádne spreje, jedna vec, ale ešte lepšia vec. Ideme vyskúšať novinky od Nightquillu, to znamená Vortex Fatcap, Vortex Stink a Lighting. Ideme sa na to pozrieť, čo to dá. Takže máme svoj spot. Čo to tu máme dnes? Maximo 750 chromová, Mega Colors, Electric Blue, syntetická farba, ale je tu novinka M10 Vice. Skúsime ako prvú vec tzv. Lighting Nightquillu a dáme si to na tú Megu. No, a my si teda dáme túto šmakovinku. Oj. Netečie to až tak veľmi a keď to dáte bližšie, je to plnšie. Takže novinka od španielskej Montány, akrylový vaj, poďme na to lidi. Hoj. Tiež slušné by som povedal. Skúsime to ešte dať na maximo. Rozdiel v porovnaní s predchádzajúcimi dózami je, že toto je naozaj vysokotlakový sprej. Je teda 750. Oh yeah! Celkom slušná vec. Za pár sekúnd vyplknúť takú veľkú plochu. Lighting.